Určite nie. V živnosti môžete mať strašne veľa vecí napísaných a nemusíte ich nikdy vykonávať, ale práve o tom je živnosť, ale vykonávate len určité body, a čo sa týka kariet. Vôbec s tým nemám problém. Rada veštím, mám rada bylinky, rastlinky, liečivé. Prečo nie? Nepodnikali ste. Áno, v tomto období určite nie. A vy ste nepodnikali, ja teda nebola to na čo opala, to pán Dáne na Neviem ďalšie podanie, čo je presne napísané, lebo to prečo dodatočne a to mi pán Bebal ešte neposlal, ale čo sa týka mojich vecí, tak som predložila veci, ktoré tie veci takisto. Čiže nie ste si vedomi, že... Ak bude potrebné, tak doložím aj ďalšie veci. Veci neskúšajte na 10 rokov dozadu, lebo naozaj asi ja všetky veci nepamätám, ktoré mám v týchto listoch na papieru, ale určite doložím. Ale daňové priznanie, či ste podpísovali za rok 2010? Či ste podpísovali daňové priznanie, pani Vaďová, viete ako? Áno, dobre. Nie som pán na pán daňový. Nie, pani. Že pán mi Vaďovej. Tak to asi nie.